Takže čaute. Tu je LPS Retard. Ako LPS Vančo 4. Oh, yeah. No takže jedna youtuberka mi dala intro a ja neviem, ako si ho mám dať do video. Takže som veľmi rada, že mi spravila intro. Iba budem teraz zisťovať, ako si ho dám do videí. Do videa. Teraz. Takže toto video je, že mám pauzu. Lebo som tedy dostala 5 z prírodovedy. Tak preto mám teraz zácha. Neviem dokedy. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto video. Keď sa vám páčilo, dajte si like, dajte aj odber, kto nemá. A ďakujem potom za pekný komentár. Budem na YouTube pozerať videá a streamy, ale sem tam asi budem aj natáčať videá. Takže čus, bus, autobus, osťal si bus. A ešte pre info, že som dostala od LPS Jančík balík a mám ho aj natočený, ale teraz nebudem vydávať videá. Dá sa povedať, som to mal, ale toto video je teraz posledné.